Víkendový večer, pred nami sú televízne noviny na Markíze. Dobrý večer. Muži a ženy v koži, hučanie nablískaných motoriek a vôňa benzínu. Takto to dnes vyzeralo na slovenskej ceste prvej triedy 66. Brázdilo ju viac než 130 motorkárov, ktorí si vychutnávali jazdu podobne ako na legendárnej americkej Route 66. Nápad vydať sa na cestu po slovenskej 66 dostali motorkári, ktorí už zdolali americkú Route 66 a nostalgicky na ňu spomínajú. Heslo je vyblázniť sa na motorkách na tej ceste Route 66 a pre nás momentálne po tej slovenskej 66, lebo chceme to dať do povedomia ľudí. Známa americká cesta je dlhá 3940 km, spája Chicago z Los Angeles a vedie cez úžasné prírodné miesta Spojených štátov. Tá slovenská 66 je dlhá iba 175 km. Vedie zo Šiach cez Krupinu, Zvolen, Banskú Bystricu, Brezno až do Pustého poľa v slovenskom raji. Porovnávať s tou americkou ju síce nemôžete, ale zasa vedie cez najkrajšie miesta Slovenska a motorkári na ňu nedajú dopustiť. Je pekná. Ten stav vozovky je horší, o tom bojujeme, aby sa tá vozovka trošku spravila. Motorky, to je často adrenalinový životný štýl. Chceli sme teda vedieť, aké najväčšie nástrahy musia motorkári na slovenských cestách zdolávať. Neskúsení vodiči na autách, ktorí tých motorkárov nevidia. Bychom měli zlepšit jak v Čechách, tak na Slovensku ohleduplnost vůči sobě, která v Americe je daleko, daleko vyšší než u nás. Utrmácaní a vetromošľahaní motorkári sú v týchto chvíľach už v cieli. Karol Mindák, televízia Markíza.